Takže čaute u ďalšieho mojho nového videa. Dneska je tu 20 Markus 11, Martin Tomčany 3, Michaelos a dneska si ideme zahrať, ako sa to volá, nepamätám si. Mecha Chameleon. Gucci flip-flops, hooky beach massage. Dneska sme to vlastne v plnej zostave, takže dneska sa máte zase na čo tešiť. No. Dáme nejaké 5 hier, 4, 3, uvidíme. No, dal by som 4, hej. Možno z tohto bude séria. Takže... No, to by bolo to je dosť pravdepodobné, takže sa máte na čo tešiť. Áno, takže si užite toto video. Ideme. Áno. Aha, ja som zlomený v chrbtici, pozri. Dobre, zapnís. Doriť, ja som Hunter. Haha, hlupačík. Čože? Iba zabijem ako prvé ty hajzel. Dobre. Je to, tešíme sa. Hej, že sme si dávali iba plánik. Plánik. Markus, ako si dneska schovatý? Dneska to vidím tak, že dneska skončím ako 11. A on, že Evka ja nedovolila, tu niekde behám že... okolo Markusa. No asi ťažko. Vidím tieto pointy. Počkaj, Markus bude tu za týmto rohom. Svoň ma svrbí toľko. To Markus sa smeje. Tak to je asi moja najlepšia najstchovka v živote. Si niekde mi tresať. Áno, áno. Aha, čo si naj... No, takže hej, čo si fajčil? Ešte raz. Takže tu je taká dlhšia časť vystrihnutá, pretože volal mi kamoš a nechcem to tam vzdávať, takže vyhral Mišo ako chameleon, takže bolo to dobré. Martin, bola to dobrá schovka. No tak brutálna, ale ja som ťa tam na chvíľu nevidel. Zas ja tu! Ale teraz už mi nebude aspoň volať Jana, ale to bol zaujímavý hovor. No dobre, schovaný, neschovaný, idem! Som zvedavý, kde sa zase schoval Markus. Markus, opíš mi, nie opíš mi. Povedz mi, ako si sa od 1 do 10 schoval. 0. Ty si nie schovatý? Čo? Ja som reálne tiež tak skvatý, že takže 1. No, tak. Je tu niekde začúpený za týmto gaučom. Strašne veľa je tu vecí do ryti. No, Markus. Kam sa tak náš Markus mohol schovať? No Markusko, a ty čo? Ty nezbedniček jeden. Kam si sa mi ty schoval, čo? Ja neviem, to si musíš si mňa nájsť, nie ja teba. No ten Mišo sa... Markus musí byť niekde v tejto miestnosti, lebo tu som to iba tak skipal. Takže hej. Takže to už si musíš ty domyslieť, že kde, ako, kedy, akým spôsobom som sa skrýl. Ty budeš najviac retardovaný schovaný, ja už to vidím. Áno, je to tak šávne. On ten hajzel je niekde tu na schovatý, len ja neviem kde. Že si tvoje meno dokážem dať, tvoje meno iba tvoje hlavie tvý mám. Konečne sa môžem ja vám smiať. Ako ti to dlho vydrží. Mám si kúpiť fialové šoksy. Martin, počkaj, nestrieľaj ma. A víš o to, že si tu nebol prvý raz? Že čo? Víš o to, že si tu bol viackrát? Ja viem. Nie! Ja som Hunter. No. Bola to dobrá schovka. Hej, akože keby sa nafarbíš, tak by som ťa v živote nenašiel. Zase som, ale ja vás serem. No dobre chlapci. Už Ale vás ja to hľadám. ešte musím obiť. Matej Polšek dal 6-7. Ale prosím ťa, vedieť mi ho nespomínaj zo straného. Tam ho treba na Ukrajinu dať.
Chceš to počuť? Nie, ma tu nebude zle. A pomůžu sem spolu, OK? Tam ho treba dať na Nie, ústranie. vypni to, fuj. Idem sa odstrediť. Nemôžem tú pištol otočiť proti sebe. Ja ale Hej. neviem dobre hľadať. Ako nie neviem. celkovo, že tebe... Dobre sa tu dá schovávať. Hej, Ale ťažká je táto mapa na hľadanie, strašne je ťažká. Kto tu chodí? Ja som počul kroky iba, že A som ťa hneď chcel, som to využil. On musí byť tu na hore kde. Tu. 239 už máš Martin, je to dobrá Ale toto nebol zlý pokus, Markus. Keby som dáš modrú farbu, tak ťa nenájdem. No ja Aha. neviem, ktorá je modrá, ale dobrá, hej? To bol iba ja. To musím sa aj teraz sa schovať. Aha. Dajme Že ešte bratíčko, jednu, dáme máte túto hru, stovky. dáme túto... Aha. Ja si farma. To si robíš teraz z kozy. A ja sa nemôže- Ja sa Markusovi schovám ako úplný sedlák. Tu na takto. Počkaj. Ja si tu musím dať takúto žltú farbu. ja takú Aha, skorej... počkaj, takže budeme hľadať Je takú, je takú, No, je Riti, takú, no, dobre, je takú dobre. skorej... Ja som to Kde postavil. sa máte? Dobre, prepáč, Maťo, nechcel som to povedať. Takže ty budeš mať, Martin, niekde pri slame. Ak som to dobre pochopil, čo si myslíš, že som to nepochopil? Je takú do oranžová, je takú teda... No, dajme tomu. Dobre, takže ty nebudeš v oranžovej. No, ja práve, že... No, Stal sa prežekol. Ja som sa tiež prežehnal. Že... Hej, ty sa prežehnal. Hej, ja som sa prežehnal. Lebo easy, slidy. Ako chceš. Tebe sa páči ten Nike Mindy? Skate, uvidel skate, som kúpil, no. Purple jeans a... To je dobré. Dali ísť? Mišo, pozri. Na čo? Pri sa pred seba. Kde? Ja si nevidím. Oho! Tak tam si tak ľahni. There's a woman on my own, I got it going on, I can run when you sleep and I wanna feel alone. On ma dal. Pekne, Markus. Ďakujem. Púťnem kroky. Alebo jednoco si možno ešte kúpim. Markus, bori sa hore. Ty si hovado. To je nehamčan. Ja som vyhral. Ty si hovado. Markus, ja som ťa tam okolo toho cirkusového hovna tak ďukol a Markus zostal stratený. Čo? Dobre, Ty si nevieš. doj A to. som teda... Aký 20. Aký No, Jasné. to sú tie z dediny, nie? Že Benice, Rakovo a Pribovce. Ja si nie, keď som 20. na dovolenke. OK. Neviem, kde si. Ja poviem, že podľa povie najväčšia tma, on povie, takže to bude v tme. No, starka mi dala peniaze na výlet, tak. Ja by som normálne napísal. Ty byl sprostý. Odkiaľ A on čo vie, sa čo to... stalo? Á, počkaj, dobre smieš. OK. Budeš niekedy? Ja sa si poštím. Je.
Mišo, je to len tvoje rozhodnutie, nie naše. Dám ti... Ja som Markus, ja som celý čas tu nahore, pozri sa na mňa. Kde hore? Ty si žebrak! Ty si Ty žebrak! sa na mňa si tak 4-krát pozeráš, že ja som začal späť a Marku, že aha, dobre, sa sa pozerať na strechu. A ma tu neuvidíte, tu sedím jak žebrak na tom Ty kokos, ja tušňakovi. som ťa tu vôbec nevidel. Bo si tam nemal ani to meno.